Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska budeme natáčať Fortnite, lebo sa mi podarilo nadstaviť, takže asi môžeme hrať Battle Royale, 3 kola a dajte odber a like a ideme asi na to. Dávam X-ko, hrám to na Nintendo teda, som sa oveľa zlepšil, mám 54 level za asi tak 4 dní, alebo 5. No neviem, ale je mi to úplne jedno. Počkať. GG. OK, pôjdem asi na koniec mapy, lebo tam je moja obľúbená lokácia a je to také, že na koniec mapy tu sa neuplatí, ale zase keď tam mám obľúbenú lokáciu, tak tam vždycky idem. Takže to je blbé. Ja som to natočil dnes, pretože sa mi chcelo. A neviem. Dobré ráno asi, ne? Čo tu flexíš, more? Zatancuj, more. Vykúpaj, more. OK, to som si teraz posral. Ne! Kámo, ne! To ne! No ne! No to ne! To ste sa posrali na... No, žltý do... GG. Neviem editovať. YouTube, dajte mi aspoň za toto asi žltý dolár. Pretože musím asi, keď som to povedal. GG. Bracho, a to ešte nikto nezomrel? Že keď tu 100 ľudí ešte len... No už niekto zomrel. No. Som na full damage. Full damage má sa vždycky, lebo je to najhoršie. Keď dám full damage vždycky, tak normálne to kričím. Ne. To je blbé. Ešte, že v mojej lokácii není žiadny boss. Inak by som sa nasral, keby ma zabil. Ale ešte, že není. Nikto by tu nemal ísť, lebo je to lokácia úplne niekde v keli, ale proste... No tak to si end, brácho. Používaš proste zlý čas. Používaš gliderík. A ťa rozbijem jak nuba. Pretože som najlepší. Čakám si na teba. Tak ty už kráčaš. Tak dobre. Vážne? Prvé, čo chcel týpek spraviť, je ma zabiť. Som moc nevydarilo, že? A to hneď vedľa seba mám legendárnu Česku. No nic. Slurpy. Chcem shockwavy. Prosím. Ja chcem shockwavy. Dobre. Môžu shockwavy? Môžu shockwavy? Ne. A teraz tam babíš. Ne. Wow.
Žiadna zbraň na diaľku, to je fakt super. A ja nechcem brať tie šedé zbranie. Ja som mal ináč takúto fialovú a proste ja som dal asi tak 12 kg. Takže ako opäť je fialová taká. Motorka to na mňa čakala. OK. Bejlet! Možno iné kedy. Ja chcem spraviť beko, ale... Typek. Typečku, more. Co chceš, more? Ty vole! Normálne dostal packy odo mňa. Chcel zavrieť dvere, ale sa mu nevydarilo. Keď ste sa mu chceli pýtať, prečo nestávam, je to tým dôvodom, že sa mi nechce. Nie je to tým dôvodom, že neviem ani poriadne stavať. Viem iba tak, že na halabala a potom tá česká, kde je noserem na ňu asi. Ja viem, že je legendárna česká niekde tútok, ale mala by tu byť. Preto je moja obľúbená. Jasné. Aspoň na to bude mať. Patro dole to je, nie? Sa mi zdá. No nic, trafika. No jasné, že som ju niekde zahliadala asi. Ja som slepý? Ja som slepý asi, ne? Alebo... Toto si vyťažím, no. Aj tohle, aj keď mám 100, ale nechcem, aby sa healovali. Niekto už to bol. Aha, vidíte? Strelky, prestrelky. Sa doserú, keď mňa uvidia s touto pištolkou. Ja som raz dal druhé miesto, čo ma nie rozveselilo, skôr pekne nasralo, lebo som potom hneď prehral druhé miesto. A nejaký Spider-Man tam držal fialové AKčko, ty kokos, a ma rozbil. Rozdrvil. Fú, tak toto bude fajtík. Ja sa bojím, že to budú build fighty, lebo v tejto sezóne sa dosť builduje. Ak to nebuilduje, má sa ako jak svinia. Dej. Ty vole, nejaký typček jeden. Však som mu nedal ani hit. A už uteká, ty vole, magor. A čo čakáš? Vole, on asi má málo. Kde je? On nechce fajtiť, jasné. Asi čo iné. More tak... On nechcel zomrieť kvôli jednej takejto pištolke. To
Je trapné. Bo aj ja som mal raz nejakú mytickú legendárnu a prehral som s ňou, takže GG. A podľa mňa sú na mostíku, lebo no jasné, že sú na mostíku. A keď tá Spice bude vidieť, že strieľam, tak som pekný príči. A dostala 24 white. To je end. Nevie stávať. GG's. Ale dobrý bol. Hlavu som mu dal. Takže nie. Ne. A ďalšie build fighty. Hej, ale toto bol taký builder, že asi děláš prdel. Že niekto po mne fajtí, more. Ty vole! Kam on dostane prachy normálne, keby to dostal. Kamo, ja musím tohle vyhýlovať do takého medkit. Toto bude ešte ťažké. Minička. Minička vždycky u seba noste, lebo dopadnete jak ja. Taký dement. Neviem ovládať tie zipliny. Ale tá brokovnica je opäť jak svinia. Tam sa fajte, jo? Hej, ja ešte oni sú dvaja, inak by nefajtili. Aha, build. To sú buildiari, podľa mňa. Že oni radi stavajú, ale nestávajú, lebo chcú byť frajeri. Tak teraz nebudeš frajeru. 117 hlava. To si děláš prdel. Kill. Do zbrojnice s tebou. Ešte jeden tu je. Taký. Aha, tu je. To je Juice WRLD? Ty vole, on mi dal jaké parachy. Ty vole. OK. Dal mi s tým no nic. Nebol som moc taký dobrý, no. Nestával som. A ešte tento mal Juice WRLDa. Takže GG a hentaj na jeden náboj, takže mal... Tak ten bol maximálne tak dobrý aspoň. No tak ale toto je sumna teraz, bráno. Mne sa asi nechce už hrať ľudia, takže... Keď vás toto video bavilo, nezabudnite dať like, odber a zajtra ideme gameplay, ideme 3 kola, takže máte sa na čo tešiť. A teraz vám to fakt sľubujem, lebo teraz som to nedržal, takže zajtra sa tešte po Vianociach. A dúfam, že vám Ježiška donese čo najlepšie darčeky a čus.